Čaute ľudia. Boris. Nosím ďalšie, hej? Kde by si išiel? Teraz, práve. Vnúka? Ku mne? Tak poď. Čapík. No. Minulý ten, čo som točil predtým, poď za mnou, nech. Takto. Opýtme si takú. Čo som točil, tak ten vlog ako nie, že sa zmazal, hej? Vlog, hej? Tak ten akože som vypol, že sám ľudia. Ty ciká, Boris. A ten vlog sa nám vypol, tak pášte bez rozlučky. A chceli sme tam povedať, nechaj ma. Chceli sme tam povedať, že kto z našej dediny, alebo kto ma pozná, nejaký kamarát, alebo z Dolného Kubína niekto proste, by napísal nejaký, neviem, napísal by mi na WhatsApp, alebo niekde, tak by mohol byť, že náš kameraman. Hrá sa tu s konárom, poď ideme. Dosť rýchlo sme to prebehli, takú dielku. Však? Kto? Čo tento? Čau, Leo. Natáčam videa. Som na YouTube. Čo, odkiaľ to mám vedieť, kámo? Nenadávaj teraz, kde natáčam ešte. Takže to dolár. Ideš s nami natáčať? Kámo, mám ti dať na kameru, či nie? Počkaj, máme zavolať, že idem byť ešte vonka. Ok, povedz, tak na hoďku povedz asi. Na hoďku však stačí. Nám stačí proste natáčať vždy ikony, aké porádne a... Tak ale na čo idete točiť? Ja som youtuber. Ale čo idete točiť? Veď vonku by ako. Povedz na pol hodinku. No, idem s chámi. Počúvaj ma. Kde máte veci? No takto sme. No. Kámo, Tak natáčaj. mám teba dať na kameru? A ako sa voláš? Ankan Gaming. Ako? Ankan Gaming. No piči, to si nezapamätám. Kámo, neviem. Dneska na YouTube? Ha? Dneska na YouTube? Hej, za 2 hoďky by sa to malo zastrihať. Za 2 hoďky. Hej, by sme to malo byť. Ankan Gaming? Áno. Ty mi napíš. Hej. Kámo, Ja mám to. dám ťa na toto, hej? Nový telefon. Je mobil, tak mám bratový starší. Môžeš dať na tú kameru? tvoje číslo teraz. Ešte ja si to na kde napíšem. Dobre, napíšte do správy, ja neviem. Takže tak. Píše sa do kalendára. Spadneš odtiaľ, pozeraj sa, že je Boris. Iba nohy ti vidno. On spadne, ja ho potlačím. Točíš? No, najprv na fotoaparát, potom to iba striham a postnem a po... Na čo točíš, keď sa rozprávam? Ja to točím, more. Som vonku, more. To môže byť rád. No veď, kámo, že keď... Jak sa voláš? G-A-M-I-N-G. Ankan je veľkým prvé písmeno. Gaming? Ale